Ahojte, to som ja, Data Beta Reloaded. Chcem sa vás spýtať pár otázok. Dneska je deň Z. Deň Z znamená, že všetci mi dajú nejaké výzvy, hej, ja ich splním. No, každý fanúšik, ktorého mám, by som si želal, aby dole do komentárov napísal jednu výzvu z internetu, ja ju budem musieť splniť. Ale len bezpečné výzvy, nie tie, čo kolujú po internete. Takže ja ich splním. A natočím podľa toho videa alebo nejaké foto. Som zvedavý, ako to pôjde, pretože ja dneska vážne oslavujem Deň Z a chcem, aby ste aj vy oslavili Deň Z. Zistíte si na internete, že znamená Deň Z. Deň Z. Je to deň, kedy nemyslíme na ďalší deň, myslíme na ten konkrétny deň. Tak prosím, napíšte mi tie výzvy do komentárov a ja skúsim splniť. Dávam do nevie slovensky, dávam to aj do popisov ako nad video a ja ešte pre vás niečo možno dneska natočím, uvidím, ako mi vyjde čas, mám ešte dosť roboty.